Milé dámy, vážení páni, s potešením vás vítam na ďalšom ročníku nášho školského plesu. Ako môj predrečník povedal, je trošku taký symbolický v tom čísle. 9. ples na 9. základnej škole. Takto nás všetci poznáte skôr ako základnú školu na námestí mládeže. Ja by som možno v tom čísle trošku ešte pokračovala. 9 rokov trvá aj školská dochádzka. No a ja si myslím, že vy keď dnes absolvujete tento ples, by sme vám mali vydať vysvedčenie, na ktorom bude doložka s tým, že ste získali základné plesové vzdelanie. Ale nedá mi moja profesionálna deformácia, aby som to nerozvíjala ďalej. Chcem vás len upozorniť, aby ste nezabudli na dodržiavanie plesového školského poriadku. Poznáte? No tak v prvom rade na ples sa chodí v čo najväčšom počte a stále, keď sa dá. Lebo inak sú neospravedlnené hodiny. Ako sa dívam po tejto sále, čo sa týka dochádzky, určite ste na tom lepšie ako naši žiaci. Druhá zásada. Z plesu sa zásadne neodchádza pred jeho ukončením. To sú ďalšie neospravedlnené hodiny, tak pozor na to, musíte sa pýtať. Na plese sa aktívne zapájate do tanečných hodín, ktoré nám pripraví náš DJ. A samozrejme, že je povolené aj hlasné spievanie a skákanie DJ-ovi do taktu. To máte povolené. Nezabudnite zjesť plesovú večeru bez kritiky. A to si myslím, že to bude ten najmenší problém. No a ešte by som povedala, máme tu aj nejaké upozornenia. Ak chcete prospieť s vyznamenaním, je potrebné si pripraviť nejakú kreatívnu choreografiu. Upozornenie pre fajčiarov. Fajčiť sa môže len vo vyhradených priestoroch, lebo za to je minimálne riaditeľské pokarhanie alebo pohovor v riaditeľni. Dbajte na to, prosím. Tak keď budete takto dodržiavať školský poriadok, myslím si, že sa pretancujeme do rána bieleho a tie vysvedčenia budete mať všetci do samým jednotkami. No a teraz, milé dámy, vážení páni, s úplnou vážnosťou, teším sa, že ste opäť našimi hostiami. Teším sa, že spolu s organizačným tímom sa nám podarilo zorganizovať ďalší školský ples, za čo im srdečne ďakujem. Pani Černajovej a jej tímu školské jedálne, aj na potlesk dieťa. Ďakujem všetkým účinkujúcim v programe, zvlášť si cením, že prišli naše deti nás takto pozdraviť. Ďakujem všetkým sponzorom, ktorí nás podporili kuchatou tombolou. Ďakujem Igorovi, ktorého od dneska pasujeme, že to bude riaditeľ spolku priateľov školy. Prijímaš to? Ďakujem. No, všetkým prajem dobrú zábavu. A ja do toho ešte vstúpim. Áno, toto si zaslúži potlesk. Ja do toho vstúpim a chceli sme dnešný ples urobiť niečo iný. A využijeme naozaj tú výnimočnosť tohoto plesu a my začneme od konca. Začneme tombolou. Wow. Áno. Začneme tombolou a všetci si hovoríte, ani listy sa nepredávali. Čo ten chlap vymýšľa? Tombola bude úplne jednoduchá. Tombolový listok je 9. A tombolu vyhráva ten, kto vstane a dobrovoľne sa prizná, že tu bol všetkých 9 ročníkov. Vyhráva ľašu šampanského. Kto tu bol 9 krát? Nech sa páči! Dvíhám ruku aj seba a prichádzam. Poďte ku nám, Saňa. Saňa, na teba sme to aj typovali. A my čo? Mirku. Organizátori sa žiaľ nevážajú. Takže toto si nám teraz slúži veľký
potles, lebo toto sú naozaj stáli priazníci nášho plesu. Ďakujeme za vašu priazeň. Ešte raz potles. Poprosil by som teraz Betku Staníkovú, aby prišla k nám, lebo budeme pokračovať ďalším veľmi dôležitým bodom tohoto programu, a to je prípitok. Sedíme to už veľmi dlho a na sucho, zdá sa mi. Betka Staníková je poslankyňa a zároveň veľmi dôležitá členka rady školy, takže ja ti odovzdávam mikrofón, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, myslím si, že toto bolo zase prekvapenie. Samé prekvapenia. Ja naozaj, vážené dámy, vážení páni, som veľmi rada, že pani riaditeľka a jej kolektív každoročne usporiada tento západniarský ples. Z roka na rok je nás tu viacej a viacej a myslím si, že z roka na rok sa stále viac a viac tešíme. Takže ja naozaj vyslovujem jedno veľké poďakovanie, pani riaditeľka. Samozrejme aj celému kolektívu, pretože včera som im hneď lajkla, keď pani vedúca dala na Facebook, že už to má prestreté, no šikulky. A čo naozaj mojom mene zaželať vám, to čo už tu bolo povedané, aj od Igora, aj od pani riaditeľky, aby sme sa naozaj zabávali až do bieleho rána, aby sme všetci odtiaľto odchádzali veselí, spokojní, šťastní, s láskou v srdci, aby sme znova sa tešili, že ten ples bude o rok. Takže poprosím všetkých, podvihnite čaše, možno aj seba a prajem vám dobrú zábavu a na zdravie.